Vážená, ctená, hodnotná, jedinečná, krásna, dôležitá a milovaná žena, manželka, matka, pani, slečna, madam, chcem, aby ste boli šťastná. Vedeli ste, že niekedy stačí len malá pomoc od blízkej osoby alebo pár stretnutí psychológom, psychiatrom, terapeutom či koučom, aby vás prestali žrať myšlienky, ktoré neviete skrotiť, aby ste mohli znovu dýchať slobodne a cítiť sa možno ešte lepšie ako kedysi. Často máme presvedčenie, že všetko musíme zvládnuť sami, že sa musíme postarať o svoje pocity, ťažkosti a životné situácie bez pomoci druhých. Možno vám to hovorí váš vnútorný hlas, možno je to hlas rodičov, ktorí nám ako deťom hovorili: nepláč, už je dobre, nehnevaj sa, hnevať sa je škaredé. Boli sme vedení k tomu, aby sme potláčali svoje pocity a v tom pokračujeme aj v dospelosti. Nie je to náša vina, a ani vaša, ani moja. Takto nás to jednoducho naučili a naše podvedomie s tým pracuje ďalej. Dovolte mi povedať vám, možno ako prvý človek, že je úplne v poriadku. Každý pocit, ktorý cítite. Vždy. Pretože pocity a emócie si jednoducho nevyberáme. Sú reakciou na to, čo sa nám v živote deje. Oni hovoria niečo o našom živote. Niečo o vás. Chcú nám niečo povedať. Napríklad, že niečo nie je v poriadku. Alebo že sa deje nejaká nespravodlivosť. Alebo že sme prišli o niečo veľmi dôležité. Alebo že nám niečo veľmi ublížilo. My presne nevieme, čo to bolo. Iba cítime tú bolesť. To znamená, že niečo potrebujeme zmeniť. A len preto, že považujeme tieto emócie za zlé, zvyčajne začneme veriť, že sa s nami deje niečo zlé. Alebo že sme zlí my sami. Ale tak to nie je. Niekedy stačí len jedno stretnutie s odborníkom. Či už je to psychológ, psychoterapeut, alebo coach, alebo kňaz, aby sme dokázali pomenovať, čo nás trápi. A už len toto pomenovanie, keď tomu dáme meno, príde veľká úlava, pretože už viem, že aha, som v poriadku, ja sa len hnevám na... A už viem, že to není niečo neurčité, ale je to niečo veľmi konkrétne a už mám bližšiu predstavu o tom, čo treba spraviť. Keď vieme, čo sa deje, dokážeme reagovať a robiť zmeny, ktoré vedú k životu, ktorý chceme žiť, hodnoty, ktoré chceme mať v našom živote viac. Často však svoje pocity nechávame tak. Hovoríme si, to bude dobré, to prejde. A toto znamená zametenie pod koberec. Lenže ono to tam je. A kysne. A skôr či neskôr to začne zapáchať a sme nútení s tým niečo spraviť. A potom sa čudujeme, čo sa s nami deje. Ak cítite, že to takto ďalej nejde, to ako to máte teraz v živote, že potrebujete zmenu, ale neviete ako na to, alebo možno aj viete, ale neviete sa k nej odhodlať, chcem vám pomôcť spraviť tento prvý krok, aby ste si pomohli sami. V tomto videu vám pomôžem rozhodnúť sa, či odbornú pomoc potrebujete, alebo nie. A ak áno, tak aby ste vedeli ľahšie zistiť, akú. Moje meno je Šimon Chrvala a som profesionálny coach a učiteľ na gymnáziu. Moja manželka Petra sa stará o naše dve deti. Ja sa jej snažím pomáhať, ako viem. Sám som si prešiel ťažkými situáciami, keď mi diagnostikovali sklerózu multiplex. Upadol som do ťažkých depresí. Nechcel som si to priznať, ale nakoniec som pristúpil na tú pomoc odborníkov a som na to veľmi rád. Milujem tiež spoznávanie nových ľudí, čítanie kníh či pozeranie filmov alebo anime. Pomáham ľuďom cítiť, že žijú svoje hodnoty. Pomáham im rozhodovať sa podľa svojich hodnôt, pomáham im budovať vzťahy podľa ich hodnôt. Aby vedeli, že sú normálni, aj keď potrebujú pomoc. Aby ich niekto vypočul, že nestrácajú hodnotu, nech sa cítia akokoľvek, pretože ich hodnota nezávisí od toho, čo robia, od ich výkonu, ale od toho, že sú ľuďmi. A
to už sú, takže tú hodnotu už majú, už ju máte. A keďže sme len ľudia, na väčšinu vecí, žiaľ, nestačíme sami. Priznať si, že potrebujem pomoc, nás nerobí slabšími, ale naopak oveľa viac ľudskejšími. Aj ja chodím k psychiatrovi, aj ku koučovi a robí mi to život oveľa kvalitnejším. Nevymenil by som to za nič na svete. Pretože som pochopil, že život ide príliš rýchlo na to a niekedy nestihnem všetko spracovať v tej svojej hlave. Ona je obmedzená. A dnes je tých informácií tak veľa. A keď to nerobíme, že to nespracovávame, tak sa tie veci hromadia, až to niekde praskne. Alebo sa kopneme o ten náš koberček, kde už je obrovská kopa toho zameteného. A ak nechceme, aby sme tým prechádzali stále znova a znova, musíme spraviť niečo iné. A ja nechcem, aby ste to zažívali, čo som zažíval aj ja, keď som si to nechcel priznať. Takže skúste spraviť niečo iné, skúste si pozrieť napríklad toto video. Skúsme robiť iné veci, aby sme mohli zažiť iné veci. Skúsme zasadiť iné stromy, iné ovocie, aby nám vyrástli iné stromy. A nie tie zoschnuté, čo už máme, čo poznáme, čo sme sa prejedli. A to je dôvod, prečo robím to, čo robím. Verím, že ak chceme iný výsledok, musíme robiť niečo iné. A to iné je podľa mňa originál váš život a iba vy viete, čo to je. A to je práve to, s čím pomáha coach. A keď sa budú mať lepšie ľudia okolo mňa, budem sa mať lepšie aj ja. To je tiež jeden dôvodov, prečo to robím. Je úžasný pocit byť svedkom malých zázrakov, keď sa ľudia zmenia. Keď sa konečne porozprávajú, keď matka namiesto kriku dokáže položiť otázku a trpezlivo počkať na odpoveď svojho dieťaťa. Keď žena opäť cíti, že má svoj život pod kontrolou a manžel jej dokáže vyjadriť, že ju vie podporiť. To sú víťazstvá, ktoré majú pre mňa zmysel, čo ma motivuje, prečo to robím. Nie každé ťažké obdobie potrebuje odborníka. Nie vždy. Niekedy pomôže rozhovor s priateľom, s priateľkou. Oddych, ktorý už vy viete, čo to je. Modlitba. Možno svätá spoveď, alebo zmena prostredia na určitý čas. No ak sa problémy opakujú, iba zhoršujú, alebo majú vplyv na bežný život, stojí za to vyhľadať odbornú pomoc. Poďme si o tom povedať viac. Aký je rozdiel medzi jednotlivými odborníkmi? Začneme psychológom. Psychológ pomáha porozumieť prežívaniu, myšlienkam a správaniu. Ani nie tak pre vás, ako by pre ňoho a pre ďalších odborníkov. Psychológovia sú často zameraní na diagnostikovanie. Majú výborné testy, vedia, čo majú pozorovať na vás, vedia, aké otázky sa vás majú spýtať a niekedy sa to spýtajú aj priamo. Máte samovražedné myšlienky? Dajú vám dotazník. A vy odpoviete. A keď už ste si dali tú námahu, aby ste tam prišli, tak odpoviete pravdivo. A to vám prinesie pravdivú odpoveď, pravdivú reakciu toho psychológa a pomoc, ktorú naozaj potrebujete. Učí klienta psychológ, ako zvládať stres, úzkosti, konflikty, ako lepšie rozumieť sebe a aj druhým. Ak máš dlhodobé zmeny nálad, úzkosti, smútku, strach, stratu záujmu alebo poruchy spánku, psychológ je prvá voľba. Dobre treba zvážiť, či neprechádzate menopauzou a či to nie je spôsobené týmto. Tiež sa dobre pozrieť na to, či pijete dostatok vody, či máte dostatok spánku a či náhodou nepreťažujete svoju myseľ informáciami zo sociálnych sietí. Ak sú to tieto bežné veci v živote, ktoré vám spôsobujú tie ťažkosti, viete ich odstrániť. Alebo mali by ste byť schopní ich odstrániť. Ak nie, tak určite nie ste prípad pre psychológa, ale skôr pre kouča, ktorý vám pomôže nájsť tú konkrétnu vec, ktorú budete robiť miesto toho, čo nechcete robiť. Že psychológ viac menej diagnostikuje. Ale sú takí, ktorí sa špecializujú na poradenstvo a psychoterapiu. Teda kladenie otázok a pomoc. Pomocou rozhovoru.
Potom je tu psychiater. Psychiater je lekár, ktorý sa špecializuje na duševné poruchy. To znamená, on už väčšinou má stanovenú diagnózu alebo ju stanoví na základe rozhovoru s vami. A potom predpisuje lieky alebo nepredpisuje. Je to dobrovoľné. Je na vás, či to príjmete alebo nie. Väčšinou, ak je pri zmysloch, tak sa vám snaží predpísať lieky čo najmenej. Aby nemali žiadne vedľajšie účinky, nič ťažké. A vždy ich môžete odmietnúť, ak ste není zástancom chémie. Tiež vám to aj odporúčam, ak to naozaj nepotrebujete. Niekedy je dobré to vyskúšať. Psychiatr skúša, lebo každý človek je iný a reaguje inak a život je premenlivý. Niekedy sú tie chvíle ťažšie, niekedy horšie. Niektorí berú lieky iba v zime a potom ostatnú časť roka majú vysadené, nepotrebujú nič brať. Takže je to naozaj rôzne. Psychiatr pomáha, ak sú dlhodobé a závažné príznaky. Ťažká depresia, halucinácie, počujete hlasy, vidíte veci, samovražedné myšlienky. Tedy je dobré kontaktovať psychiatra. Najlepšie je ísť cez toho psychológa, ktorý vám spraví ten diagnostický test a potom už s tým idete k tomu psychiatrovi. A nestojí vás to nič. Je to výmenný lístok od vášho odborného lekára. Idete k psychológovi, spraví vám test, zoberiete a idete k psychiatrovi a on už vie. A tam vás to tiež nič nestojí. Možno tie lieky. To áno. Ale za ten rozhovor, za ten čas, ktorý vám on venuje, ak je človekom na svojom mieste, tak to nerobí pre peniaze a rád sa s vami porozpráva a venuje vám ten čas a pomôže vám, ak je to možné aj bez liekov. Ak nie, tak vám odporúči lieky alebo vám odporúči terapiu alebo psychoterapiu. Terapeut je ďalšia pomáhajúca profesia, ktorá pomáha rozhovorom. Teda už nie liekmi, ale môže to byť aj kombinácia samozrejme všetkých troch odborníkov. Ale terapeut v prvom rade pomáha rozhovorom, kde sa rieši vnútorný konflikt, traumy z minulosti, emočné zranenia. Používajú sa pritom rôzne prístupy, ako on sa s vami bude rozprávať. Je to nejaký kognitívno-behaviorálny prístup, to znamená rieši vaše správanie v konkrétnych situáciách, vy mu o tom rozprávate. Systematicky sa na to pozrie, áno, kde je ten koreň, poďme do minulosti. Alebo ide o logoterapiu, hej, slovom, teda vašu reč, hovorte si pozitívne veci. Pardon. Terapia je teda dlhodobejší proces, často podporený psychoterapeutom alebo psychológom, ktorý vedie k hlbšiemu seba poznaniu a uzdraveniu. Vyriešite ten vnútorný konflikt v minulosti a tak sa zmení aj vaše správanie v prítomnosti. Je to dobré, ak sa opakujú tie isté problémy. Cítiš sa zaseknuto alebo chceš dlhodobo pracovať na sebe. Vtedy je najvhodnejšia terapia a vyhľadať terapeuta, ktorému veríte. Horšie je, že za to už platíte. Hej. Tam vám to poisťovňa nejako nepokrie. Posledný odborník, o ktorom chcem hovoriť, je teda coach. Kto to je? Profesionálni kouči, nie tí samozvaní, ale ktorí spadajú pod medzinárodnú organizáciu koučov ICF, International Coaching Federation, pomáhajú človeku nachádzať riešenia a rozvíjať jeho potenciál. Prinášajú mu priestor pre uvedomenie. Uvedomenie si svojej sily, svojej zodpovednosti, svojich možností a pomáhajú im dosahovať tieto ciele, túto vytúženú zmenu, dosiahnuť tento svoj sen. Coach sa zameriava na prítomnosť a budúcnosť. Minulosť coacha až tak nezaujíma. Prečo? Pretože riešenie často nie je napojené na minulosť. Viete, ja mám pokazenú stoličku. Pokazila sa, lebo som na ňu hodil 10 kg činku. Tento fakt, že viem, ako sa zničila, mi nejako nepomáha k tomu, aby som chytil do ruky šrobovák, kladivo a klince a postlkal ju naspäť dokopy. Na to, aby som ju opravil, potrebujem možno návod, možno nejakú radu. Možno potrebujem zavolať rovno odborníka, ktorý to spraví namiesto mňa. Ale to, že tá stolička je rozbitá, pretože na ňu padla 10-kilová činka, mi tú stoličku rýchlejšie neposkladá. Hm. Takže
Takisto pochopenie toho, prečo pijem alkohol, alebo som závislý na niečom, alebo prečo mám úzkosti, táto odpoveď na otázku prečo nutne nemusí priniesť riešenie, alebo ho prináša oveľa pomalšie, ako keď si odpoviem na otázku, čo chcem, ako to budem robiť, čo budem robiť inak, čo chcem zmeniť, čo ma k tomu vedie, čo ma motivuje. A toto prináša riešenie trikrát rýchlejšie. Dokazuje to Insoo Kim Berg, ktorá tento koučovací prístup, hovorí sa zameraním na riešenie, implementuje aj do terapie. A títo ľudia naozaj rýchlejšie dosahovali zbavenie sa aj závislosti. Takže je to aj terapeutický prístup v niektorých prípadoch. Coach neanalizuje teda minulosť, ale sprevádza klienta k tomu, aby sám našiel odpoveď. Pomocou profesionálnych otázok, reflexí, uvedomení, metafor, alebo aj sprítomnenia z toho svojho povedomia, hej, že čo vníma. Pozoruje aj váš tón hlasu, pozoruje vašu mimiku a dáva to do súvislosti s tým, čo hovoríte. Jednoducho vás absolútne celých počúva, nesúdi vás, on pre vás nemá riešenie, on ho nechce pre vás mať, pretože verí, že vy ho máte v sebe. Vy ste expertom na svoj život a on vás chce sprevádzať k tomu, aby ste vy objavili túto svoju silu. To je to, čo robí coach. A on, ako coach, je expert na proces, aby sa toto udialo. A on vás sprevádza tým procesom nejakou štruktúrou, ktorú, ak je ten coach dobrý, tak ju aj tu nechá vo vašich rukách, aby ste si to vy sami viedli a vy sami preberáte akoby zodpovednosť za svoj život a to vám dodáva veľkú silu, lebo vidíte, že aha, je to o mne. Je to o mne, že on sa so mnou síce háda, ale ja viem niečo spraviť so sebou. S ním nie, ale so sebou. Ja sa chcem o seba postarať. Často stačia 3 sedenia a klienti odchádzajú veľmi spokojní a šťastní. Niekomu stačí aj len jedno. Coaching teda není pre ľudí, ktorí majú ťažkú depresiu a nezvládajú tieto stavy. Coaching je pre ľudí, ktorí vedia, čo chcú, alebo to hľadajú a chcú na sebe pracovať, chcú prebrať zodpovednosť. Je to často tiež dobrá podpora pri sprevádzaní, ak niekto trpí nejakými inými diagnózami, či už psychologickými, alebo chodí na terapiu. Je dobré to doprevádzať coachingom, pretože vás nutí aj konať nejaké veci v tom vašom živote, ktoré budú meniť tú vašu realitu. Ak teda potrebuješ jasnejšie smerovanie, motiváciu, rovnováhu, alebo chceš rásť osobnostne i duchovne, môže pomôcť coach. Viac ako pomáha coach sa môžete dočítať aj v recenziách pod môjim videom. Uvidíte odpovede, čo mne všetko napísali ľudia, s čím som im všetkým pomohol. Signály a príznaky, kedy treba vyhľadať odbornú pomoc, či už je to jeden z tých troch odborníkov, v týchto prípadoch nevyhľadávajte kouča. Takými výraznými signálmi sú zmeny nálad, silné a časté prežívanie emócií ako hnev, strach, smútok, úzkosť, podráždenosť, pokles výkonu v práce alebo v škole. Sociálna izolácia. Nechodím nikam, nikoho nechcem počúvať, mám to plné zuby. Sociálna izolácia. Výrazné zmeny v hmotnosti a vzhľade. Či už priberáme alebo chudneme, zmena nebýva vždy znakom lepšieho. Dajte si pozor aj na to, keď chválite niekoho, že veľmi schudol, môže to byť naopak signálom, že má psychické problémy, že je to depresia alebo možno porucha príjmu potravy, čo znova signalizuje nejaké psychologické ťažkosti. Samozrejme, že to môže byť aj výsledok tvrdej práce. Takže zmena v vzhľade. Patrí tam aj zanedbávanie osobnej hygieny. Poruchy spánku, nespavosť, časté budenie, nočné mory. Dlhodobo pretrvávajúce pocity beznádeje až samovražedné myšlienky suicidálne. Medzi bežné problémy, ktoré si vyžadujú odporúčanie na terapiu, patrí úzkosť, depresia, poruchy príjmu potravy alebo posttraumatický stres, teda stala sa nejaká ťažká udalosť, niekto zomrel, autonehoda, boli ste svedkom, videli ste niečo, potrebujete sa o tom porozprávať. Zneužívanie alebo užívanie návykových látok.
poruchy myslenia, nedokážem sa sústrediť vôbec na nič, niečo mi je, neviem sa rozhodnúť. To sú momenty, kedy treba odbornú pomoc psychologa, psychiatra, psychoterapeuta. Hej. Tam vám možno pomôže aj coach, ale iba máličko. Hej. Aj on sám, keď je dobrým odborníkom, tak vás nasmeruje na túto inú pomoc. Prípadne vám coachi vedia odporúčiť, väčšinou majú vždycky svojho psychológa, ktorému posielajú konkrétnych ľudí s konkrétnymi prípadmi. Aj ja to tak mám. Hej. Potom sú to krízové situácie, tie sú naozaj extrémne. Kríza je intenzívna reakcia človeka na situáciu, ktorá je dlhodobo náročná. Alebo práve naopak úplne nová a nečakaná, ale veľmi ťažká. Človek v kríze môže byť zaplavený emóciami aj fyzickými prejavmi. Symptómami napríklad búšením srdca, dýchavičnosťou, zmetenosťou. V krízových situáciách môže byť človek v nebezpečenstve seba poškodenia alebo ublíženia druhej osoby. V takýchto krízových situáciách prosím, volajte kontakty neustálej pomoci. Ja ich mám aj tu pod videom, ich môžete nájsť. Ja ich poviem aj teraz vo videu. Je to non-stop telefonická poradňa, nezabudka, alebo linka dôvery nezabudka www.linkanezabudka.sk, telefónne číslo 08 00 800 566. Alebo je to stránka chcem sa zabiť www.chcemsazabiť.sk alebo linka záchrany, kde sa poskytujú lekárske rady a prvá pomoc 0850 111 313. Takže verím, že vám toto video pomohlo, že ste sa dokázali nájsť, či potrebujete nejakého odborníka alebo nie. Ak ste si napriek všetkému není istí, alebo ste nerozhodní, tak alebo ste sa rozhodli, že potrebujete kouča, tak ja vás poprosím, alebo mám pre vás ponuku, hej, ísť do toho spolu so mnou, rezervujte si 30-minútové bezplatné poradenstvo so mnou a prípadne vám pomôžem nájsť toho iného odborníka, ktorého potrebujete, alebo ak sa vám bude zdať vhodné a ja budem vidieť, že vám viem pomôcť ako coach, tak sa môžeme skúsiť dohodnúť. Je to na vás. Máte dve možnosti. Buď to spravíte sami a bude to celé na vás a máte to vybavené, alebo ak si nie ste istí, skúste prísť na poradenstvo so mnou. Aby ste na ňo mohli prísť, tak ja od vás chcem jedinú vec, aby ste vyplnili krátky dotazník, kde od vás chcem meno aj e-mail. E-mailom by som vám rád zaslal malý darček, príjemné prekvapenie, knižku v rozprávke je coach, ktorú som napísal ako self-coaching. Teda už tam je nejaká sebareflexia, ktorá vám pomôže inak rozmýšľať trochu nad svojimi problémami. A potom je to preto ten taký krátky 60-sekundový kvíz, aby sme sa vedeli lepšie zorientovať a ušetriť čas pri tom stretnutí. Ja budem vedieť už, čím vy prichádzate a tak sa na to viem lepšie pripraviť. Zároveň aj vy si v hlave trošku upracete, čo naozaj potrebujete a čo nie. Možno si to počas toho kvízu rozmyslíte. Hej, a ja budem mať trochu viac voľna, čo mi tiež nebude vadiť. Ale ak nie, tak budem veľmi rád a teším sa na stretnutie s vami. A miesta, ktoré mám k dispozícii na takéto voľné poradenstvo sú veľmi obmedzené, pretože záujem a v súčasnej dobe kríza, táto psychologická a mentálne ťažkosti ľudí sú na vzostupe a je ich mnoho. Takže ľudia naozaj chcú. Preto neváhajte a kliknite. Prípadne si prečítajte ešte recenzie pod môjim videom, aby ste videli, komu všetkému môže coach pomôcť a s čím všetkým. Verím, že za tých 30 minút sa môže udiať aj veľká zmena aj u vás. Že prajem vám pokoj a dobro. Váš Šimon, coach a partner na ceste k životu, aký chcete žiť.